Ahojte, veľmi pekne vás vítam v relácii dnes a dnes tu máme veľmi špeciálneho hostia a ním je Eduard Filo. Ahoj, Edo. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Toto je naše štúdio Live TV a vítaj, cíť sa tu ako doma. Ďakujem. Možno tak trošku by sme si mohli povedať o tvojej rodine, niečo také osobné. Možno niektorí ľudia ťa veľmi dobre poznajú, možno niektorí ťa poznajú menej. Možno ťa viacej pozná mladá generácia, keďže pracujete veľa s mladými ľuďmi. Povedz nám niečo o svojej manželke, o svojich deťoch. Takže v súčasnosti žijem so svojou rodinou, manželkou, dvomi synmi zatiaľ. Tretieho čakáme o mesiac, takže budeme mať za chvíľu tri detičky. Žijeme v Trenčine. A ja teda pochádzam aj z Trenčína, manželka je z Brezna. A žijeme tam teda už spolu 6 rokov, sme manželia. A vedeme tam spoločenstvo, asi 50 mladých ľudí. Angažujeme sa tam v našej farnosti, v meste. A som zároveň aj komunálnym poslancom v meste Trenčín. A možno taká moja cesta s Bohom, život s Ježišom Kristom začal v 17 rokov, keď som sa obrátil. A v tomto období, aj keď som už síce od malička nejakým spôsobom bol vychovávaný v kresťanských hodnotách a rodine, ale v 17 prišiel ten zlom, keď som spoznal Ježiša Krista ako osobného pána, priateľa a spasiteľa. A potom sa to začalo viac rozvíjať. Vzniklo spoločenstvo. Venujeme sa mládeži a aj ako rodina sa snažíme mať taký otvorený dom. Veľa mladých ľudí k nám chodí na rozhovory, oddychnúť si, a snažíme sa to, čo sme dostali, dávať aj ďalej. Taká osobná otázka, ako si spoznal Ježiša Krista? Ako to bolo? Aký je tvoj príbeh? Tak u mňa osobne to bolo cez teda prípravu na birmovku našej cirkvi, ale bolo to tým, že som nejakým spôsobom pri tejto príprave videl mladých ľudí, ktorí mali niečo viac, čo ja som nemal. A tá príprava bola taká bežná, ale videl som, že teda oni majú niečo viac a tak som nejakým spôsobom medzi nich prišiel a začal sa pýtať, že čo je to, čo majú. A ja to nejakým spôsobom ešte len hľadám. A vtedy mi začali hovoriť o živom Ježišovi Kristovi. A bol to teda jeden konkrétny človek, spolužiak zo strednej školy, ktorý si pamätám, že sme nešli ani do školy, ale mi svedčil. A ešte v ten večer som išiel na modlitbu chvál do nášho kostola. A tam to prišlo. Nejakým spôsobom som spoznal, že Ježiš je osobný a vtedy to prišlo. To je veľmi vzácne, vždy, keď máme nejakého hostia, on povie trošku niečo zo svojho osobného života, kedy sa naozaj stretol s našim Bohom. Je to nesmierne vzácne. Toto ťa vydalo aj na takú svoju ďalšiu cestu. Ty pracuješ pre Združenie kresťanských spoločenstiev v mládeži, ZKSM, skrátka, veľmi dobre to znie, ZKSM. A môžeš nám trošku o tejto tvojej práci vlastne povedať, čo ZKSM vlastne je a čo je tvoja úloha v tomto? Tak Združenie kresťanských spoločenstiev mládeže je nezisková organizácia, ktorá v súčasnosti združuje alebo zastrešuje 400 spoločenstiev, prevažne mládežnických, teda v rámci celého Slovenska. A máme, alebo v týchto 400 spoločenstvách je okolo 11 000 členov. Je to v súčasnosti vlastne najväčšia organizácia pracujúca s mládežou na Slovensku. ZKSM sa snaží byť takým nástrojom na to, aby spoločenstva mohli rásť. Nie je to teda nejaká organizácia, ktorá by udávala jeden smer, alebo jednu spiritualitu, alebo jednu charizmu, ale snažíme sa byť skôr nástrojom a k podpore spoločenstiev. Našou víziou je, že chceme vidieť v každej obci a meste na Slovensku spoločenstvo. A spoločenstva alebo kolektívy pomenúvame alebo rozdeľujeme do takých troch kategórií. A že je to farská mládež, stredko a spoločenstvo. Je to od nejakého druhu stretávania sa, služby, vízie. A my vnímame, že spoločenstvo je tá úroveň kolektívu, ktorá prináša svoje ovocie do svojho okolia, či už je to obec, farnosť alebo mesto. Že spoločenstve už sú hlboké vzťahy, je tam pomenovaná vízia a je tam nejaká služba, rozvoj ľudí. A toto chceme vidieť, aby na Slovensku rástli takéto bunky, ktoré budú ďalej sa angažovať vo svojom okolí a takýmto spôsobom šíriť Božie kráľovstvo v spoločnosti. No a tá moja pozícia alebo úloha v tomto príbehu je, že som koordinátor pre Stredné a Západné Slovensko a to znamená takú prácu, koordináciu práve s tými spoločenstvami, s lídrami, a či už sprevádzanie, kaučovanie alebo nápomoc pri ich rozvoji daného spoločenstva.
No a okrem teda tejto koordinácie ZKSM zastrešuje aj viaceré projekty, či už je to projekt Godzone, a LiveNet alebo Kresťan v politike. A tie projekty, ktoré mám ja na starosť, sú Adoptuj si politika, Kresťan v politike a Líderská škola. A posledný taký projekt bol Zo srdca Európy. Bol to modlitevný projekt, ktorý vznikol v súvislosti a predsedníctva Slovenska v Európskej únii. Pracuješ veľa s mladými ľuďmi? Si obklopený? Veľa mladých ľudí je okolo teba? Tak zdá sa mi, že hej. Sú to, áno, prevažne mladí ľudia. A aj tým, že vedem spoločenstvo, aj tým, že pracujem z EKSM. Ale v poslednom čase si uvedomujem aj tú česť a milosť, že som mohol stretnúť viaceré osobnosti. Či už cez ten projekt Kresťan v politike, kedy sme robili aj 8 víkendovú školu Kresťan v politike, kde sme na každý jeden víkend mali nejakého hostia z parlamentu kresťana. A toto bol čas, kedy som videl, ako sa Pán Boh dotýka aj týchto ľudí, že pri večerných chválach, modlitbe chvál, a mnohí títo vysokí politici, poslanci boli dotknutí Pánom Ježišom. A taktiež mávame modlitby v parlamente raz za 2 mesiace a prichádzajú tam mnohí títo ľudia. A vidím a prežívam to, že naozaj Pán Boh sa ich dotýka nejakým spôsobom. Čo vnímaš, že sa deje teraz na Slovensku? A spomínal si niektoré projekty, ktoré ste rozbehli, chodíš teda na rôzne modlitebné stretnutia, na rôzne podujatia si tiež zastúpením, teda v tom Trenčianskom kraji v politike. A čo tak vnímaš, že sa teraz deje na Slovensku? Vnímaš nejakú zmenu, vnímaš nejaký pohyb a toho, čo Boh robí? Ako to ty vnímaš, alebo ako to ty vidíš v poslednom období? Tak v poslednom období aj na viacerých platformách, či už to bola nejaké stretnutie takých regionálnych mladších lídrov alebo na iných, sme tak viac pomenovávali ako keby, že potrebujeme znova nájsť takú tú podstatu toho celého, že prečo robíme veci, ktoré robíme, že sa nám tak zdá, alebo mne sa tak zdá, že v poslednom čase sme dali dôraz na to, aby to bolo pekné, eventy, aby to všetko svietilo a hralo, ale pri aj tej práci s mladou generáciou, aj ako vedem spoločenstvo, a vidím, že mladí sú nie až takí stáli, že ako keby, že prídu na nejakú akciu, vidia, že je to tam kvalitné, pekné, ale to, keď sme sa pýtali, čo nám zmenilo život, tak to bolo stretnutie s Ježišom Kristom. A tak v tomto celom sme ako keby začali tak znova diskutovať o tom, že kde v tom celom je Ježiš. Že aby sme nerobili len akcie pre akcie, aby sme nerobili aktivity alebo projekty len preto, aby sme si urobili nejakú čiarku a bolo to pekné celé. Áno, to je všetko prostredok a nástroj, ale že znova v tých projektoch a v tých aktivitách a urobiť to tak, aby sa človek stretol s Kristom. Čiže to, čo tak vnímam nejak tak celoplošne, je to, že znova tak hľadať Krista v rôznych oblastiach, v rôznych aktivitách a projektoch, ktoré robíme. A v poslednej dobe tak vnímam to, že potrebujeme sa veľa modliť, aby sme znova ako keby tak dvihli tú úroveň alebo tú atmosféru, ktorá je tu na Slovensku. A keď budeme vyvyšovať Pána, budeme sa modliť, tak potom tie veci pôjdu ľahšie a pôjdu tak, že budú kvalitné a ľudia sa stretnú s Kristom. Máš nejaké také možno aj svedectvá, ktoré ťa teraz napadnú, tak veľmi spontánne, čo si zažil s mladými ľuďmi v tej práci, ktorú robíš v rámci ZKSM alebo v rámci tvojho spoločenstva, ktoré vedieš? Keď si si povedal, že áno, že pre tento moment, alebo moment ako je tento, som odovzdal celý svoj život Ježišovi a robím to, čo robím. A znova ťa to vrátilo proste na to miesto také vďaky. Tak sú to možno najmä svedectvá, teda keď konkrétne s mládežou. A robíme viacero takých víkendových kurzov, duchovných kurzov, vlastne to je kurz Filip. A je to základný kerygmatický kurz. A pracujeme najmä s Birmovancami. Takýchto víkendov urobíme asi 10-15 za rok. A vždy je to pre mňa obrovským svedectvom toho, keď v sobotu a po nejakých už prednáškach, aktivitách, dynamikách a príde ten čas modlitieb, že to, čo doteraz počúvali teoreticky, tak sa má stať nejakým spôsobom praktickým, že je vytvorený priestor, aby spoznali Krista. A tie svedectvá sú o tom, že ľudia naozaj behom 24 hodín spoznávajú živého Boha, živého Ježiša Krista. A tie svedectvá sú o tom, že zrazu prinášajú balíčky cigariet, sáčky s marihuanou, vylievajú alkohol.
a sami od seba, len preto, lebo spoznali život, spoznali Ježiša. A toto sú pre nás svedectvá alebo zázraky toho, že Boh sa dotýka mladej generácie. A aj keď mladý človek príde na nejaký takýto kurz so svojím nejakým očakávaním a predsudkami, tak odchádza s tým, že chce ďalej kráčať za Bohom. A to sú desiatky a stovky svedectiev tohto typu. A potom sú to svedectvá o tom, že čo zažívame teraz my v regióne okolo nášho mesta, že tým, že ľudia spoznali Krista, spoznali to, že sa potrebujeme ako cirkev, že sa potrebujeme ako spoločenstva navzájom aj podporovať, aj pozbudzovať, žehnať si. A začína sa vytvárať tak prirodzene to, že fungujeme ako spoločenstva nejakým spôsobom jednotlivo, ale raz za čas ideme urobiť veľkú evangelizáciu, kde príde 100 ľudí do jednej farnosti alebo do jedného mesta. Strávime tam celý víkend, pracujeme s deťmi, s mládežou, so starými ľuďmi, modlíme sa so starostom, s poslancami, že chceme ako keby tak celoplošne osloviť a to dané miesto aj praktickou pomocou, že sa zametajú ulice alebo ja neviem, pomáha sa v tom, čo mi treba, a potom sa káže evanjelium, alebo potom keď už vytvoríme si tú dôveru a priateľstva, tak hovoríme o tom, že Ježiš je živý, a vtedy sa dejú úžasné veci. Wow, to je veľmi vzácne, je zapojené celé mesto, každá jedna bunka toho tak. Mesta, to je nesmierne vzácne. Ako si rozprával, tak mi len tak prišlo na myseľ, že a možno prečo tak, mám taký pocit, že každý kazateľ alebo každý človek, ktorý nejakým spôsobom je naplno v cirkvi alebo teda naplno robí pre nášho Boha veci, tak má nejakú takú svoju tému. Aha. Alebo niečo, prečo mu najviac horí srdce. Čo je takou tvojou osobnou témou, kedykoľvek by si mohol začať o tom kázať a hovoriť, pretože je to nesmierne pre teba silné a stále je to pre teba niečím, prečo horí tvoje srdce. Čo je tvojou témou? Tak tých tém je viacero, ale možno takou hlavnou témou, alebo to, čo ja vnímam také svoje osobné poslanie, je budovať Božie kráľovstvo na Slovensku v oblastiach vplyvu a prostredníctvom formovania lídrov, služobníkov a spoločenstiev. To je taká moja vetička, pre ktorú ráno stávam a v ktorej nachádzam radosť a zmysel mojej služby. A takou mojou veľkou srdcovkou je formácia lídrov. V rámci ZKSM máme takú ročnú formáciu, každé 2-3 roky líderskú školu, kde je zhruba 50 lídrov vo veku 18 až 25-27 rokov. A príde na viacero víkendových stretnutí a táto téma líderstva je mi veľmi blízka, je to skôr taká moja srdcovka. Ale taká tá hlavná téma, čo v poslednej dobe spoznávam takú krásu v tom celom, je to, že chcem vidieť, aby ľudia rástli. Že chcem byť nápomocný preto, aby som pomohol človeku, či už to bude nejaká dlhšia cesta sprevádzania alebo kráčania, ale aby som pomohol človeku nájsť jeho výnimočnosť, jeho potenciál, jeho silné stránky a pomôcť mu, aby bol na správnom mieste. Čiže možno hľadať ľudí alebo vytvárať podmienky preto, aby mohli rásť, aby mohli byť na tých správnych miestach, na ktorých majú byť. Takže toto je asi taká za posledný čas téma, ktorá vo mne tak rezonuje, a našiel som v nej krásu. A práve to, že pripravovať služobníkov na dielo služby. Wow, toto je veľmi vzácne, čo hovoríš, a chcem to aj takto verejne túto na kameru povedať, pretože veľakrát možno to, čo som ja zažila, alebo to, čo som videla, je to, že ten daný služobník chce byť videný, alebo chce byť nejakým spôsobom poznaný, ale málo služobníkov povie, že ja som tu vlastne pre iných ľudí, ja som tu preto, aby som vystreľoval iných ľudí. Toto mi veľmi znie až také pavlovské, také to apoštolské, kedy naozaj aj Pavol formoval, vysielal proste rôznych učeníkov od Timoteja cez ďalších, a on jednoducho formovali charakter a pomáhali im v tej službe, čo je nesmierne vzácne, že tvoj strop sa stáva podlahou pre tých, ktorí vlastne prichádzajú po tebe. Presne tak. Ďakujeme veľmi pekne za to, že si to takto veľmi, veľmi, veľmi osobne povedal. Verím, že aj naši diváci si môžu mnoho z toho odniesť, ale určite sú aj nejaké výzvy v tvojej službe alebo v veciach, v ktorých kráčaš. Nejaké veci, ktoré ťa možno trápia, hovoríš si, že toto by som chcel už, aby bolo inak, alebo toto ma mrzí na tej mladej generácii. Možno
ja som bol iný, keď som bol mladý, bol som húževnatejší, viacej som si išiel za svojím. Možno čo tak vidíš na tej mladej generácii, čo sa týka víziev, že by si si priala, aby bolo inak? Posledného pol roka sa tak zamýšľam, že aká generácia nám to vyrastá, mladá generácia. A vidím tam viacero plusov a mínusov a celkovo sa teda zamýšľam nad tým charakterom tejto nejakej novej generácie a zamýšľam sa nad tým, ako ich zachytiť, ako s nimi pracovať, čo potrebujú a tak ďalej. Vidím na tejto generácii, že je to generácia, ktorá má najväčší alebo možnosť najväčšieho prísunu informácií, že zo všetkých strán sa valia na nás informácie, a teda aj na týchto mladých ľudí, či už je to online svet alebo proste ich okolie. A to môže byť plusom, ale tým mínusom vidím v tom, že mladý človek sa nejakým spôsobom ťažko orientuje v týchto informáciách a vidím takú najväčšiu výzvu a kriticky zmýšľať pri mladých ľuďoch. Za posledný čas sa mi stalo, že alebo tá skúsenosť bola v tom, že tých informácií naozaj prichádza neúrekom. Každú minútu môžeme mať prístup k množstvu informácií, ale to triedenie, to rozlišovanie, to, čo je ako keby pochopenie, čo je reálna informácia a potom ten mladý človek, aby to spracoval a žil s tým, je nesmierne ťažká, sa mi zdá, že pri tejto generácii. Ďalej vidím také plusy a mínusy v tom, že mladí ľudia chcú byť nezávislí, slobodní, čo je správne, ale znova ako keby pri tej práci v spoločenstvách alebo pri nejakej vytrvalosti v aktivitách, projektoch sa to premieta do toho, že človek alebo mladý človek je do takej miery zaangažovaný podľa toho, ako sa cíti. Lebo stále chce ako keby prežívať nejakú takú tú slobodu v tom nejakom slova zmysle. Čiže zamýšľam sa nad tým, ako pracovať s mladým človekom, ako ho nejakým spôsobom udržať pri nejakej zodpovednosti, ako ho vôbec do angažovanosti. A toto sú pre mňa také výzvy. Posledný čas, že sledujem to, snažím sa rozprávať s mladými ľuďmi, snažím ich počúvať, snažím sa vidieť, ako zmýšľajú a čo by ako keby chceli robiť. Ale je to v poslednej dobe naozaj také veľmi rozličné. A ďalšia výzva je práve tá angažovanosť kresťanov v rôznych oblastiach. Ja teda možno za tú oblasť politiky, tak v poslednom čase stále ako keby prežívame to, že politika je špinavá alebo politika je zlá a mnohí kresťania do nej nechcú vstupovať. Hej, povedia si, že jednoduchšie je byť v stredku, čo je správne a krásne, ale ak príde tá úroveň alebo tá miera zrelosti, tak si myslím, že kresťania by mali vstupovať do rôznych oblastí. A či už je to politika, média a školstvo. A tá výzva je v tom, aby boli charakterní, ale zároveň aby boli aj odborní, aby mali tú zručnosť a vedeli sa orientovať v tej oblasti. Ako si teraz rozprával, tak ma napadli znova tie projekty, ktoré ste vlastne spustili v rámci ZKSM, alebo teda boli, ktoré boli pod ZKSM. Ktorý z tých projektov bol najúspešnejší? Že jednoducho vyvolal ako keby najväčšie taký záujem u mladých ľudí alebo všeobecný záujem na Slovensku a videli ste, že naozaj s tým projektom sa niečo pohlo? Mm-hmm. Tak každý ten projekt bol v niečom inom. Asi by som spomenul ten projekt Adoptuj si politika, ktorý... Veľmi dobrý názov inak. Hej, tak... Ja sa priznám, že mňa sa to tak dotklo, že adoptuj si politika, že ktorého? Áno, áno. Prišlo to asi v období, kedy sa v kresťanských kruhoch, v spoločenstvách, možno v cirkvi až tak nerozprávalo o politike. Skôr sa naozaj vtedy videla politika ako miesto, kde neísť, aby sme sa nezašpinili a že to není miesto pre kresťanov. Ale sme v tom roku, myslím, že 2012, viacerí lídri tak vnímali, že Pán Boh chce otvoriť dvere do politiky. A no a ako som už povedal, najlepšie je otvoriť dvere, keď sa začneme modliť a práve modliť sa za tých, ktorí niekedy nám najviac ležia v žalúdku. A tak sme behom týždňa, kedy sme spustili tento projekt, tak behom týždňa myslím, že 800 ľudí si adoptovalo konkrétneho politika. Hej. Ten projekt prebiehal tak, že konkrétny človek sa modlil a 5 minút denne za konkrétneho politika. A čiže v priebehu pár týždňov sa našlo, myslím, že 2000 ľudí, ktorí sa teda pravidelne modlili za konkrétneho politika. To, čo to spôsobovalo, to, že nevideli sme hneď tie úplne otvorené dvere, že by teraz desiatky kresťanov prišlo do politiky, ale videli sme to, že modlitba mení postoj a pohľad na tú konkrétnu oblasť, čiže oblasť politiky, ale aj na konkrétnych
poslancov alebo politikov. Keď sme aj ľudí vyzývali, že nech sa modlia za tých, ktorí možno im najviac prekážajú alebo vadia, alebo sú s nimi není stotožnení, tak najviac bol adoptovaný pán premiér a možno ďalší členové vlády. Ale spôsobovalo to potom tých ľuďí, ktorí sa za nich modlili, že už ho nevnímali ako nepriateľa, ale snažili sa v ňom vidieť Božieho syna, mm-hmm. s ktorým má Boh plán. Mm-hmm. Aj keď nesúhlasí možno s jeho momentálnymi rozhodnutiami a nejakým prejavom politiky, ale že už ho vidím ako človeka, o ktorého sa Boh zaujíma. Toto bolo pre nás veľkým ovocím a svedectvom toho, že má to zmysel. A tie modlitby pokračujú ďalej, naďalej sa stretávajú ľudia v parlamente, aby sa modlili. Pravidelne raz za 2 mesiace tam prichádza 50 ľudí, rôzne kapely chváľové. A potom projekt, z ktorého sa tešíme, a bol ten posledný, a zo srdca Európy. A nazvali sme to, že je to také duchovné predsedníctvo Slovenska v Európskej únii. Videli sme príležitosť, že keď Slovensko sa stane predsedajúcou krajinou v Rade Európy, tak nesie zo sebou aj nejakú autoritu, že bola mu dané teda predsedníctvo a chceli sme to rozvinúť, aby prinieslo aj duchovné predsedníctvo. Tak sme znova cez web urobili to, že a rozposlanie teda týchto informácií, že každý týždeň sa kresťania na Slovensku modlili za konkrétnu krajinu Európskej únie. No a to ovocie je to, že teraz vlastne koordinujeme naďalej projekt zo Slovenska tým spôsobom, že každého pol roka daná krajina, ktorá prebere predsedníctvo Rady Európy, tak preberá aj ten projekt. Že vycestujeme, stretneme sa s predstaviteľmi cirkvi, ukážeme im tieto možnosti a kresťania v danej krajine, ktorá predseda únii, sa modlia za ostatné členské krajiny únie. Wow, to je veľmi vzácne. Podarilo sa vám skontaktovať so všetkými krajinami, ktoré mali predsedníctvo? Tak po nás zatiaľ išla len Malta, takže sme vycestovali na Maltu, teraz prebieha projekt na Malte. A momentálne komunikujeme s Estonskom, kde vlastne Estonsko prebere predsedníctvo v júli 2017. Mm-hmm. Potom je, myslím, Bulharsko, Fínsko alebo Rakúsko. Ďalšie krajiny budú ďalšie pokračovať. Krajiny. A sa tak smejeme, že tak, je to také milé, že sa snažíme znova ukázať Európe alebo kresťanom v Európe, kde je ich miesto, že aj Európska únia začínala na kresťanských hodnotách, bola založená kresťanmi, praktizujúcimi a že znova pripomíname Európe, že dôležitosť spočíva aj modlitbe za svoje krajiny alebo za svoj kontinent. Za svoj národ. Znova učíme krajiny sa modliť, wow. Kresťanov sa modliť. To sú veľmi vzácne projekty, ktoré zastrešuje aj ZKSM. A možno taká jedna z mojich posledných otázok na teba je, keď sa pozrieš na Slovensko a robíte teda tieto rôzne projekty, zastrešujete 11 tisíc ľudí, členov ZKSM, čo je obrovské množstvo ľudí. Možno o čom tak snívaš? Čo by si chcel vidieť, aby sa na Slovensku udialo? V rámci politiky, v rámci ZKSM, v rámci tvojej rodiny, čokoľvek, o čom tak snívaš a rozmýšľaš a hovoríš si, wow, toto by som chcel vidieť. Tak vychádza to aj z tej vetičky, ktorú som pomenoval v rámci môjho osobného poslania, že by Božie kráľovstvo rástlo. A ten sen je naozaj to, aby Božie kráľovstvo rástlo v rôznych oblastiach vplyvu, aby ako kresťania sme boli živým svedectvom toho, že Ježiš je živý. A častokrát aj v projekte Kresťania v politike hovoríme, že chceli by sme, aby sme ako kresťania boli tak zreli a tak presiaknutí Božím duchom, že nebude treba slov, či už v politike, alebo v biznise, alebo v školstve, že nebude treba slov k tomu, aby ľudia sa dozvedeli o Ježišovi. Že budeme proste žiť princípy kráľovstva tak, že možno aj neveriaci to budú chcieť sami. A potom sa prídu pýtať, že prečo si spravodlivý, alebo čestný, alebo transparentný, prečo nekradneš, prečo prežívaš pokoj, keď ja neviem, sú nejaké vypäté situácie. Čiže, aby kresťania dosiahli, alebo rástli, alebo túžili vôbec a boli smerní po takej úrovni zrelosti, že budú živým svedectvom Božieho kráľovstva. A sa tak smejem vždy so svojou manželkou, že snívame aj o tom, že keď budeme mať 80 rokov a budeme sedieť niekde na gauči pred televízorom,
A že budeme vidieť ľudí, ktorí išli kus cesty s nami, alebo ktorým sme pomohli, aby rástli, aby boli možno a šikovní v biznise, v práve, kazatelia alebo vedúci chvál, že my už budeme spokojne sedieť na gauči a budeme vidieť, ako títo ľudia, ktorým sme pomohli rásť, ako sú v tej prvej línii a hovoria o Božom kráľovstve a šíria Bože kráľovstvo. A vy si už budete môcť oddychnúť. A my si budeme môcť oddychnúť. To je veľmi vzácne, ktokoľvek slúži takto Božemu kráľovstvu naplno. Na plný úväzok je to nesmierne vzácne a píše o tom aj Božie slovo, naša Biblia. Ešte predtým, než budeme teda končiť, by som chcela možno aj ľudí, ktorí nás pozerajú a chceli by sa zapojiť do tejto práce, či už do rôznych projektov, ktoré robíte, alebo do ZKSM, alebo chceli by nejakým spôsobom spolupracovať s vami. Je to možné? Vy vedia si o vás niečo načítať, niečo pozrieť? Hej, určite je to možné. ZKSM má ako keby také dva piliere, také dva hlavné, že ktoré pomáhajú spoločenstvám alebo jednotlivcom rásť. Ten prvý je taký finančný, že my čerpáme dotáciu z ministerstva školstva, ktorú vlastne potom ponúkame alebo posúvame ďalej tým spoločenstvám. To sú všetky tie prezenčky, ktoré ľudia musia vypisovať na akciách. Je to tá podmienka k tomu, aby teda tá dotácia mohla prísť aj do ZKSM a potom vlastne tým jednotlivým kolektívom spoločenstvám stretkám, ktoré už tú dotáciu môžu využívať pre svoje aktivity. A druhý taký pilier je to, že máme viacero, alebo aj teraz hlavne pripravujeme v tomto období viacero podporných praktických vecí, či už sú to semináre, alebo coaching, alebo rozvoj rôznych kompetencií práve pre našich členov, členské stredka spoločenstva, kde teda môžu využiť tieto služby, aby oni mohli rásť. Čiže to, ako sa stať členom, je asi najjednoduchšie nájsť na webe www.zksm.sk. Ak by niekto chcel pomôcť v projektoch, robíte rôzne projekty po celom Slovensku a chcem, som tu, som mladý človek, mám čas, chcem vám pomôcť, chcem niečo robiť s vami. Tak určite cez ten web zksm.sk, kde sú viaceré kontakty, či už na nás koordinátorov pre stredné alebo západné alebo východné Slovensko. A určite, ak človek sa chce zapojiť, tak každá pomoc je vítaná. A možno špeciálne tento rok, ak by ľudia mali chuť sa zapojiť do komunálnej alebo regionálnej politiky, tak vlastne tento rok budú voľby do vúciek a budúci rok budú voľby do komunálu a do komunálnej politiky, kde volíme až 21 000 poslancov. Takže v obciach, mestách. Tak vlastne každý rok robíme taký projekt Camp Kresťan v politike, ktorý je veľmi zameraný a veľmi taký profesionálny práve do toho, aby sa ľudia tam dostali, že dostanú know-how, ako robiť kampáň, ako vystupovať, ako komunikovať s ľuďmi. A máme svedectvo toho, že mnohí účastníci sa už dostali do komunálu alebo do regionálnej politiky. Ale to asi viac znova informácie na www.kresťanvpolitike.sk. Ďakujeme veľmi pekne za všetky informácie, za všetko povzbudenie. U mňa asi najviac, čo ma zaujalo dnes, bolo to, keď si hovoril o tom vystrojovaní iných ľudí, kedy naozaj dávaš samého seba aj tvoja rodina preto, aby mohli iní rásť. To je asi jedno z najsilnejších posolstiev, ktoré podľa mňa môže človek priniesť. A keď to mladý človek vidí, to je nesmierne vzácne, že vidí, že niekto iný chce, aby som rástol, niekto iný chce, aby som možno išiel ďalej ako on sám. Pre mňa to je nesmierne taký obraz pokory a obraz Ježiša Krista, ktorý toto spravil pre nás, aby sme my mohli ísť proste v tých veciach, v ktorých on chodil a mohli mať to zmocnenie, hoci on bol Boží syn a my sme len jeho deti. Takže nesmierne vzácny odkaz a tento odkaz, ktorý som aj teraz tak zreprodukovala, vnímaš, že naozaj mladí ľudia to uchopujú. Tento tvoj odkaz chcú ísť, chcú byť vodcami, chcú viesť iných, majú túžbu, alebo veľakrát to není o tom, že vodca stojí niekde na podiu. Ja to naozaj vnímam tak, že vodca je ten, ktorý umýva nohy alebo upratuje stoličky zadu. Lebo ten, kto je posledný, bude prvý. Vnímaš to tak, že mladí ľudia chcú? Vnímam to hlavne tak, že mladí ľudia hľadajú otcov. Je to možno aj na margo tej doby, ktorú žijeme, že mnohí mladí vychádzajú z neúplných rodín.
ja keď som sa obrátil, tak som bol taký plný ideálu alebo plný toho, že idem zmeniť svet a že chcem byť líder, ktorý bude niekde vpredu a pôjdu za ním nohy. Ale keď som začal dostávať také duchovné odcovstvo od Pályho Streža a ďalších Janka Buca a vyrastať pri nohách týchto otcov, tak som zrazu začal dostávať povzbudenie zázemie domov a moje srdce, nastavenie sa zmenilo v tom, že už som nechcel byť ten, ktorý len zadáva úlohy, naplánuje pekné veci a dobijeme to, dobijeme svet evanjeliom, ale že som zrazu začal chcieť byť otcom pre tých ľudí. A otcovstvo je to, čo má vo svojej podstate, že chcem, aby moji synovia rástli, aby moji synovia začínali tam, kde je môj strop. Čiže myslím, že toto mladí ľudia veľmi vnímajú, že hľadajú zázemie, pozbudenie domov, otcovstvo a potom to, čo dostávajú, môžu dávať ďalej, tak ako som to zažil ja. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bolo veľmi vzácne. Ďakujeme, milí diváci Live TV, že ste dnes pozerali reláciu dnes. A dnes to bolo s Edom Filom. Bolo to nesmierne vzácne. Ďakujeme, že si prijala pozvanie do štúdia Live TV. Ďakujem aj ja. Ďakujeme za všetky rady a cennosti, ktoré si nám odovzdala. Tešíme sa na vás na budúce. Ahojte.